Keďže na Zemi sa rodíme do štádia bytosti úplne závislej na opatere niekoho iného, tak v ranných vývojových štádiách alebo obdobiach je naša závislosť na vzťahoch úplne prirodzená. To znamená, že ťažko by sme prežili ako deti bez našich rodičov a jednoducho sme boli nejakým spôsobom na nich odkázaní. Tak to tu na Zemi funguje. Sú aj planety, kde sa už rovno vyliahneme z kokonu ako dospelí s veľkým vedomím v ponímaní našom ľudskom, ale tuto to máme tak, že závislosť na vzťahu rodič a dieťa je v rannom období vývoja úplne prirodzený. Ak náš vzťah s rodičmi prebieha dobre a rodičia nás dokážu rešpektovať v nejakej našej plnej individualite a aj nejakých hraniciach, ktoré ako bytosť máme, tak nám v podstate postupne umožňujú vyrásť v človeka, ktorý pozná svoju hodnotu, váži si sám seba, ale hlavne je slobodný. Keď to rodičia, poviem to v úvodzovkách, nezvládnu, lebo vieme, že všetko je tak, ako má byť a že sme si to veľakrát zámerne vybrali, ale skrátka, keď to akoby nezvládnu, pretože sami sú nedostatočne zrelí alebo zranení zo svojho detstva a zranenia na nás časom prenášajú, či už priamo alebo opačným spôsobom, tak nám neumožňujú vyvinúť sa do úplnej individuality a do úplnej samostatnosti alebo samostatnosti. V nezrelých vzťahoch v podstate rodič od dieťaťa stále niečo potrebuje. Tak sa teraz zamyslite nad svojim detstvom, či ste to tak mali, kľudne si to stopujte, ja sem budem vkladať také otázky a úvahy, ktoré mi budú chodiť. Ale v podstate v nezrelých vzťahoch rodič od dieťaťa často niečo potrebuje a v praxi sa stretávam najčastejšie s 3 prípadmi, ktoré by sa dali samozrejme obšírnejšie popísať, ale za prvé potrebuje mať vždy pravdu, to znamená, že je tam nastavený istý hierarchický systém, kde sa rodič cíti ako ten, ktorý je niečo viac ako jeho dieťa a teda potrebuje mať často alebo vždy pravdu. Následne to môže byť, že potrebuje emocionálnu výživu od dieťaťa, to znamená sám je emocionálne nevyzretý, veľmi pozraňovaný, nesie si mnohé svoje vlastné zranenia a teda akoby na nejakej úrovni očakáva od dieťaťa, že mu túto emocionálnu výživu alebo zranenia zalepí. No a tretí najčastejší prípad, kedy rodič od dieťaťa niečo neustále potrebuje, je, keď potrebuje od dieťaťa, aby ho chránilo pred jeho vlastnými strachmi, lebo je príliš úzkostný, nevie pracovať so svojimi strachmi, čo sa samozrejme prejavuje tak, že dieťa buď príliš kontroluje, alebo príliš chráni. Neumožňuje mu, aby si samo rozvinulo určité kompetencie a samo robilo nejaké svoje vlastné kroky, ktoré samozrejme prinášajú aj z nášho uhla pohľadu rodiča vyspelejšieho, skúsenejšieho nejaké vlastné chyby. Žiaľ, veľmi často je určitým zraňujúcim stavom vo vzťahu rodič-dieťa, s ktorým sa v praxi stretávam aj podmienečná láska. To je azda v 99, možno až celá 9% vzťahov aktuálne. A táto podmienečná láska vo vzťahu je podmienená, alebo teda je spôsobená dôsledkom strachu z odmietnutia. To znamená, že budem ťa mať rád, keď ty sa budeš správať tak, ako to mne vyhovuje. Budem robiť toto, keď ty budeš robiť toto. Takto v úvodzovkách milované dieťa sa naučí svoje potreby potláčať, neprejavovať emócie, pretože sa naučí, že udržanie vzťahu a náklonnosti blízkeho človeka je v podstate dôležitejšie ako to, ako sa skutočne ono cíti alebo čo potrebuje. Čiže môžeme povedať, keď to veľmi zovšeobecním, že dieťa sa obetuje preto, aby si udržalo s rodičom nejaký vzťah. Dieťa necíti možnosť prejaviť sa inak, ako si rodič želá, pretože by tam prišlo k úbytku lásky, čo je
akoby v nás zakorenené, že láska rovná sa prežitie. Keďže, ako som povedala na začiatku, tak sme závislí od svojich rodičov. Samozrejme, táto podmienená láska a to prispôsobenie sa a potlačenie vlastných potrieb a vlastných emócií má za dôsledok, že my takto jednáme aj v dospelosti smerom k našim partnerom, k našim kamarátom, blízkym a tak ďalej. A samozrejme v neposlednom rade potom aj k svojim deťom. A máme potom ako dospelí tendenciu tento vzorec opakovať a vytvárať na základe neho všetky vzťahy, ktoré máme. Niekde v tých vzťahoch sa v podstate naplno neprejavíme a nenecháme si byť sami sebou, nedovolíme si to. Ale čo dovolíme je prekračovať druhým naše hranice, len aby sme si na nejakej úrovni s nimi udržali vzťah, aby sme o nich neprišli. Samozrejme, pozrite sa na to z pohľadu toho vášho podvedomia. Hej? Vy viete, že tak toto mi za to nestojí, ale to podvedomie, ktoré je stále silnejšie, ktoré funguje na tých 90%, to umožní, to dovolí, pretože sa bojí toho, že o nejaký vzťah prídete. Málo ľudí má skutočne to šťastie, že detstvo a dospievanie si prežije úplne bez zranenia, veď stále sme v období vývinu a veľmi veľkej transformácie a zostupu vedomia. To znamená, že my sme sa vlastne prišli tieto veci zmeniť, preto sme si aj dovolili si to takto krásne naplánovať, aby sme boli pozraňovaní. Nech to môžeme vyliečiť nielen u seba, ale na tej globálnej úrovni vedomia. A tým, že naozaj skoro každý si zažije v dospievaní nejaké zranenia, tak aj tí najzdravší rodičia prirodzene svoje dieťa niekde zrania, niekde prehliadnú, alebo niekde aj príliš chránia, pretože všetkého veľa škodí, všetko je extrém, nie je v tom rovnováha. No a veľmi často to môže byť opakované zo strany rodičov, môže to byť drobné, konštantné podceňovanie toho dieťaťa, už len keď mu naozaj rodič nedovolí si odkrojiť chleba, lebo by sa zranil. Tak aj toto je určitou formou pre určité deti zranenie, pretože tam nedochádza k dôvere, odovzdaniu kompetencie, ale naopak dieťa je podceňované. Poznám rodičov, ktorí sú veľmi láskaví a veľmi vyzretí, ale až nepochopiteľne nedovolujú dieťaťu niektoré pre nich dôležité veci, aby sa uchránili od strachov, ktoré im tými skúsenostiami, čo dieťa nadobúda, ako keby spúšťa. Nemôžu, loziť po stromoch, nemôžu sa od nich vzdialiť, prípadne ich nepúšťajú s rovesníkmi na nejaké spoločné aktivity mimo domu, pretože si niečo zažili alebo niečo navnímali, niečo videli v správach a vnímajú to ako hrozbu. A radšej, ako by si prežili tento strach, postavili sa z očí v oči nemu a prekročili ho, tak vlastne to premietajú do vzťahu k dieťaťu a neumožňujú mu tieto veci akoby robiť. Samozrejme nebudem ani zmieňovať nejakých necitlivých rodičov, prípadne emocionálne nekultivovaných rodičov, ktorí sa vôbec nezaoberajú tým, čo akoby deti cítia a sú viac zameraní na seba, na výkon alebo na nejaký zovňajšok a to isté očakávajú aj od svojho dieťaťa a nejaké emočné pochody dieťaťa ich vlastne absolútne nezaujímajú, pretože jednoducho skutočne nemajú na to vlastnú EQ kapacitu a sa zaoberať tými potrebami svojho dieťaťa, ale je to taktiež voľba tej duše sa narodiť do takejto rodiny a prejsť si akoby takýmto ťažším detstvom, aby doslova potom mohlo vstať z popola a vstúpiť si do svojej vlastnej sily. Ďalšia kategória zraňujúcich rodičov, ktorých sme mohli zažiť v detstve, je, že sú neprítomní. To znamená fyzická alebo psychická blízkosť, respektíve neprítomnosť sú si veľmi rovné a vplývali na nás v detstve v podstate rovnako. Dieťa totiž to ťažko pochopí, že rodič musí pracovať v zahraničí, aby ho uživil, alebo že chodí z práce domov po 16 hodinách, lebo niečo buduje do budúcnosti. Dieťaťu je to, poviem to pekne, úplne upredelé, pretože dieťa nežije v budúcnosti a nie je takto nastavené
dieťa s jeho optikou vníma len jedno a jediné, a to je neprítomnosť rodiča v prítomnosti, pretože dieťa žije a plynie v prítomnosti vo flow, kým to nemá navnímané z toho okolia inak. A dieťa cíti v podstate pri tej neprítomnosti rodiča iba to, že tam fyzicky nie je, alebo že ho nechráni, alebo že s ním nezdieľa nejaké každodenné veci. Ani my ako deti sme neboli schopní pochopiť komplexnosť takto objektívnej situácie. Dokážeme to len teraz z pohľadu rodiča, pretože náš mozog už je štrukturovaný inak, ale nechceme to od detí. V podstate každý z nás sa rodí s úplne inou biologickou výbavou, s iným hviezdnym pôvodom, s inou DNA čiastočne štruktúrou, s inou životnou energiou dokonca, temperamentom a s iným plánom duše. No a sú deti, ktoré sú extrémne citlivé, extrémne senzibilné, senzitívne na podmienky a sú deti, ktoré sú viac spokojné, už keď majú naplnené tie základné fyzické potreby a to im jednoducho stačí. Ja sa stále častejšie stretávam s deťmi, ktoré sú ako orchidei a ja neviem ako vy, ale ja som ich už zopár zabila vo svojej domácnosti. To znamená, chcem to použiť ako príklad, že tie deti sú veľmi citlivé a veľmi, veľmi vnímavé na prostredie, na všetko, čo sa vôkol nich deje. A takto citlivé deti môžu vyrastať v rodine, ktorá nebude tú citlivosť zohľadňovať, lebo skrátka nie, že by mu chceli robiť náschvál, ale veľakrát tí rodičia nemajú tú EQ kapacitu. To znamená, že my často tu hľadíme na nejaké IQ, na nejaký inteligenčný kvocient, ale veľmi, veľmi sa zabúda na emocionálny kvocient ľudí, ktorý nie je dostatočne vyvinutý. No a hold, to sa samozrejme podpisuje na deťoch, tak ako sa to podpísalo aj na nás. Keď sa takáto orchidea narodí do rodiny, kde nie je zohľadňovaná jeho citlivosť a rodičia si napríklad povedia, že no tak všetky deti to robia takto a všetky deti robia toto, tak aj ty to tak robiť budeš, tak citlivé dieťa na to samozrejme bude adekvátne reagovať uzavrením sa do seba alebo vytvorením si kompenzačných mechanizmov, kde sa začína vytvárať a silnieť ego. A potom sa môže narodiť aj citlivé dieťa do hyperprotektívnej rodiny. To znamená, že rodičom, ktoré začnú robiť veci za neho, sú prehnane ochranárski a taktiež to môže spôsobiť nejakú formu zranení, pretože dieťa síce môže byť hyperprotektívne, ale má nastavenú, dajme tomu, životnú energiu a životný temperament a len oveľa vyššie. Prišlo si sem prejsť s mnohými aj náročnejšími skúsenostiami a chce to tak, ale nie je mu to umožnené skrz hyperprotektivitu rodičov. Potom samozrejme môže prísť dieťa, ktoré je ako púpava, čiže je prirodzene odolnejšie voči nejakým životným podmienkam vokol seba, ale zase narodí sa do hyperprotektívnej rodiny a neurobí mu to dobre, pretože ono to absolútne k svojmu životu nepotrebuje. Znesie veľa, darí sa mu v rôznych podmienkach, ale rodičia nadobúdajú dojem, že ho potrebujú vidieť nejakého chráneného v určitých špecifických podmienkách a taktiež to môže spôsobiť rôzne formy zranenia. A takto vidíte, keď to opisujem z rôznych uhlov pohľadu, že môžete urobiť čokoľvek, ale dostaneme sa k tomu, keď nerobíte to, čo tá daná duša na tej svojej ceste potrebuje, tak ju jednoducho zraníte. Je totiž veľmi individuálne navnímať potreby svojho dieťaťa a kde je ich rovnováha. Ja naozaj zo svojej vlastnej skúsenosti môžem zazdieľať, že moji rodičia mi dávali veľmi veľa emocionálnej podpory, aj veľmi veľa slobody. V podstate už po prvom týždni školy som ako 6-ročná chodila z domu do školy sama, aj cez cestu. Mala som zodpovednosť za svoje úlohy, za ich vypracovanie, ale mala som aj možnosť sa na nich kedykoľvek obrátiť. To znamená, že vytvorili nejaké bezpečné hranice, bezpečné
prostredie, ale zároveň s dostatočne veľkou voľnosťou. Napriek tomu v miere slobody mojich potrieb som sa cítila neuveriteľne obmedzená a značne emocionálne nepochopená. Často som dokonca sedávala v skrini, plakala, nech si ma anieli zoberú domov, takže nemám pocit, že by moji rodičia mohli urobiť viac, napriek tomu moja hypersenzitivita aj moja slobodmyšlienkárska nátura a hviezdny pôvod dostávali maximálne v detstve na frak. A hovorím to práve preto, že rodičia v dnešnej dobe pri tej kope znalostí a vedomostí, ktoré dnes majú, tak zachádzajú veľakrát do opačného extrému, kde svojim deťom podriedia celý svoj život v domnení, že ich nezrania a že pre nich robia to najlepšie a napriek tomu dojde k zraneniam, pretože dieťa mohlo dostať príliš veľa nejakej pozornosti. Čiže nevyberiete si tu. A aj posolstvom tohto audia bude to, že nie je dôležité si vybrať, ale dôležité je naozaj začať budovať vedomý vzťah, ak sa stanete rodičom, a to vedomý vzťah k sebe, kde si spracovávate určité svoje veci, ale zároveň vnímate a snažíte sa navnímať to dieťa a jeho potreby. Najčastejšia otázka pri rodičovských konzultáciách, ktorú dostávam, ktorú som počula, či je možné byť rodičom, ktorý neodovzdá dieťaťu traumy alebo ho nezraní. A moja odpoveď je, že je to skoro nemožné. Pokiaľ sami nemáme dostatočnú vnútornú rovnováhu, dostatočnú sebalásku, sebahodnotu, sebestačnosť, sebavedomie, sebapoznanie, sebareflexiu a vysoký emocionálny kvocient, tak je to skoro nemožné. Veľa zranení vlastne vzniká z nedostatku láskavej a nezraňujúcej blízkosti, tak ako sme si predtým povedali o tom, že je veľmi, veľmi dôležité, aby rodič bol prítomný, tak ale je veľmi dôležité, aby bol prítomný nezraňujúco, pretože aj tá prítomnosť môže byť zraňujúca. Dobre viete, alebo určite ste sa už aj vy nachádzali vo vzťahu, kde síce ste s tým človekom boli, ale vlastne ste cítili neustále, že vás nejakým spôsobom zraňuje alebo že vám šlape na vaše otlaky. Takže aj tá prítomnosť môže byť zraňujúca. Skrátka, keď má dieťa s rodičom možno zažiť skutočne hrejivú, slobodnú a nezraňujúcu blízkosť, tak vtedy si dokážeme vybudovať pocit, že nie sme sami, ale zároveň sme sebestační. Pretože toto mnohým ľuďom chýba. V podstate toto desiatky, niekedy naozaj dekády rokov naháňajú, pretože majú tie základné zranenia, že sa cítia osamelí. Pretože je rozdiel byť sami a cítiť sa osamelí. Je to veľmi veľký rozdiel. Keď rodič nie je schopný vybudovať toto zázemie s hrejivou, slobodnou a nezraňujúcou blízkosťou zároveň, a tak je to buď preto, že to sám nedostal, alebo že je zaťažený inými prioritami, ale následne vlastne nie je dostatočne vnímavý pre to dieťa a nemusí vôbec pozorovať, že dieťa sa vnútri trápi. Takýto rodič totižto často zabezpečil všetko, čo bolo potrebné, teda, že mali sme čisté veci, mali sme zaplatené školské obedy, mali sme vreckové, chodili sme s rodičmi na dovolenky, dostávali darčeky pod stromček, ale aj tak, keď sa rodič opýtal, že ako bolo v škole, tak akoby sa nestretol s tým dieťaťom, lebo tam vnútorne už boli nastavené nejaké preferencie, že čo by dieťa malo povedať, a keď to tak nepovedalo, tak začalo nejaké poučovanie alebo nejaké posudzovanie toho správania. Doslova ja to nazývam taký syndrom nestretnutia sa s dieťaťom, že sme tam, aj sa pýtame, ale v skutočnosti ho nepočúvame a nevnímame. Čiže tá blízkosť je akoby zraňujúca, že my už ako dospelí si v tých vzťahoch povieme, no tak ako keď tu pre mňa nechceš byť, tak tu ani nebuď, to radšej budem sám, hej. Ale toto dieťa nedokáže zase objektívne vyhodnotiť tú situáciu, povedať si, toto ešte stále vníma
tú blízkosť rodiča ako veľmi dôležitú, pretože my sme naprogramovaní na to sledovať svojich rodičov a učiť sa od nich, vyvíjať sa od nich. Takže prirodzene je tam aj program, ktorý nám hovorí, že buďme v ich blízkosti do určitého veku. Keď rodič nedokáže zabezpečiť takú hrejivú, slobodnú prítomnosť, tak skutočne nevie, čo prežívať jeho dieťa, čo sa bojí, čo ho teší, čo mu ide hlavou, alebo čo sa mu snívalo. Je to forma, v ktorej dieťa zostáva samé. Iná forma samoty súvisí s emocionálne nevnímavým rodičom, ktorý má oveľa väčšiu tendenciu dieťa zraniť tým, že ho nevidí, nevníma, neocení, nerozumie mu. Ako veľakrát ten rodič, ktorý tam nie je fyzicky prítomný, ale zase pre niekoho môže byť tá fyzická neprítomnosť oveľa zraňujúcejšia ako tá emocionálna. No takéto dieťa, ktoré je ako keby emocionálne nevnímané, tak nazbiera zranenia a traumy, ktoré prirodzene aktivujú obranné mechanizmy v našom podvedomí, pretože cieľom nášho mozgu je prežiť. Ten sa nepozerá na to, ako môžeme adekvátne emocionálne prežiť, ale ako niečo môžeme prežiť za každú cenu. No všetky obdobne zraňujúce situácie nám teda uloží do nevedomia alebo podvedomia a úplne ich zľahčí, povie si, však to je v pohode, to je v pohode. A tu sa na scénu dostáva vývoj ega a jeho kompenzačný mechanizmus. Ľudia mi potom často na terapiách až tak zracionalizovane na určité situácie povedia, veď toto som si zaslúžil, to bola normálna reakcia, to tak malo byť. A ja zvyknem hovoriť, že mozog vytvorí až nejakú anestézu alebo zmäkčenie tej danej traumy. No ak má človek takýchto zranení veľa, tak mu chýba vlastne blízkosť k samému sebe. Čiže tu dochádza k nejakému odpojeniu, kde my sme sa odpojili od seba, pretože ten rodič ako keby nebol emocionálne na blízku, nebol nám nápomocný a tým pádom my sme sa naučili sa odpojiť radšej od tých pocitov, pretože nebol priestor, kde ich vyjadriť a v podstate toto zranenie opakujeme aj v našich vzťahoch. To znamená veľakrát akoby nevnímame to, ako sa v danej situácii, hlavne vo vzťahu s partnerom, cítime, radšej to potlačíme na úkor toho, aby sme si zachovali tú blízkosť a vlastne nám aj príde prirodzené to potlačiť, pretože tak sme sa to naučili v detstve. Nič iné nám neostávalo, aby tá láska ostala zachovaná. Ale teraz, keď chceme naše vzťahy posunúť na iný level, a to na ten bezpodmienečný, že budeme toho druhého vnímať rovnako dôležitého ako seba, v tých neskorších štádiách bezpodmienečnosti už ako dôležitejšieho, teda budeme naplňať jeho potreby s obrovskou radosťou, lebo budeme vedieť, že naše potreby budú takisto s obrovskou radosťou naplnené, tak v podstate my potrebujeme nájsť znova tú blízkosť k samým sebe. To znamená stretnúť sa sami so sebou, pretože sme boli akoby od toho odpojení, ale keď sa skutočne ponoríme do svojho vnútra, tak zistíme, že je tam veľmi veľa vecí, ktoré bolia a že naše ego ako kompenzačné mechanizmy radšej spúšťa anestézu, kde my si povieme, no tak dobre, tak túto to prehliadnem, túto nič nepoviem, túto nebudem toto otvárať, lebo to je blbosť. Ale v konečnom dôsledku sa to aj tak nakopí a my vieme, že ako to funguje. Buď sa to prejaví na úrovni tela, to je cca do 3 mesiacov, to znamená, že do 3 mesiacov už je viditeľné vo vašej aure, aj na fyzickej úrovni, čiže v aure fyzického tela, že tam máte premietnuté toto nevnímanie samých seba, zmäkčovanie anestéze situácií, ktoré sa vám teraz dejú. Alebo spustiť nejakú obrannú reakciu, aby sme to nemuseli vôbec cítiť a pozerať sa na to. Ono skrátka väčšinou vnímam vo vzťahoch dve veci. Jeden program u jedného z partnerov je, že spúšťam anestézu, zmäkčenie a nebudem sa ozývať, lebo veď to je zbytočné. Alebo u druhého príliš veľa, neustále dookola omieľam tie svoje programy a opakujem si, nad čím rozmýšľam, na čo myslím, čo ma zranilo. To znamená, že
akoby ani jedno, ani druhé nie je priblíženie sa k samému seba, lebo v jednom prípade si bránim, aby ten druhý ma mal rád a v druhom prípade si nahrádzam toho partnera rodičom a tak neustále sa akoby vraciam a liečím si svoje zranenia, kdežto veľakrát vidím, že tu mi naozaj najviac pomohlo si vstúpiť do seba a akoby buď požiadať toho partnera o pomoc, teraz ma vypočuj, navnímaj, pomôž mi, poraď mi a riadiť sa tým, alebo to aspoň vyskúšať a potom možno si prísť po nejakú ďalšiu radu, opísať si nejaké kolečko tých skúseností, alebo si vstúpiť do tej samoty a približeniu sa k samému sebe a nehľadať to neustále akoby u toho partnera smerom von, zvonka. Čiže tzv. Anestéza, zmäkčovanie je tiež niečo, čo sme sa naučili integrovať do nášho systému a používame to vo vzťahoch, ale samozrejme do vedomých vzťahov to už nejakým spôsobom nepatrí, nie je na to priestor, nie je to v súlade s autenticitou. Samozrejme teraz nehovorím o tom, že máme non-stop s každou blbosťou ísť za partnerov, za kamarátkom a zdieľať a neustále sa v tom motať, ale reálne pokiaľ nám niečo vo vzťahu nesedí, tak by sme sa o to mali zaujímať, dotazovať sa, prečo to tak je, prečo sa to deje, aby sme tomu porozumeli, aby sme vlastne rozšírili to naše vedomie a pochopili, že čo nás na tej situácii zraňuje, či je to skutočne naše, alebo je to partnerové.